Pred kamerou Nikolás Gašpar. Nikolás, zhodno na úvod zápas. Tak ja si myslím, že sme odohrali dobrý zápas. Začiatok sme mali veľmi dobrý a potom tá druhá, tretia tretina nám vôbec nevyšla. No. A to predĺženie bolo také kadejaké. Mali sme aj my šance, aj oni nejaké šance. No, oni to premenili a preto vyhrali. Ty máš aktuálne skvelú formu, dneska si dal 2 góly. Z čoho ťažíš? Čistej kvalitnej letnej prípravy? A tak určite to je aj letná príprava, ja sa vždy sa v lete dobre pripravujem, ale samozrejme to je aj kvôli tomu, čo mám vlastne chalanov v útoku, Demo s Fekým, sem tam hrá Šramy, takže určite aj s ich pomocou mi to tam padá a mi to ide. Dneska ste možno prehrali, no máte v poslednej dobe dobrú formu. Čo si zobrať z tohto zápasu do ďalších duelov? Čo si zobrať? Ja si myslím, že sme spravili všetko dobre, nemám nám čo vytknúť, ten prvý gól sme dostali blbý, tam boli nejaké dva odrazy, možno obranu tretinu trošku zlepšiť, ale ja si myslím, že musíme pokračovať v tvrdej robote a pôjdeme v tabuľke vyššie.